Poznáš ten pocit? Po škole alebo po práci? Ideš domov unavený a nevieš, čo so svojím dňom. V schránke žiadne dobré správy, musí stále sa učiť alebo musí stále zarábať peniaze a platiť nájom. Nič nové. Aspoň, že si doma. To máš rád, nie? Prvá vec do ladničky, čo si zjesť. Asi tak po 20 minútach preberania ladničky si konečne sadneš a najesť a premýšľaš, aký to bol zaujímavý deň dneska. Všetky tie problémy zapiješ a premýšľaš, čo budeš robiť so svojím voľným časom. Ale fakt neviem. Asi sadnem a porozmýšľam nad tým. Sedíš v gauči ako puk a napadne ťa iba jedna vec. Pustiť si počítač. Vráti sa k svojej obľúbenej hre Rust, ale čo si je iné tento raz? Čo si sa deje? Dostaneš lepší nápad ako hrať Rust. Počítač vypneš a zavoláš svojmu kamarátovi. Čau Spaceman, no čo, ideme von? No. Dobre, no heď som tam, stretneme sa na pláži. Vás. OK, sme na plánu. Lepšie ako doma sedieť, treba ísť von. Dneska hráme duo server bez Rust, server sa plní a bude to okolo 100 až 200 ľudí. Máme na to iba jeden deň, takže musíme si špihnúť. Pozbieram drevokameň cestu, ako vždy, a skúsim niečo skrepnúť. Ja, typek s lukom? A oni fajtia, pomôžem tomuto. Let's kill him together, bro. Not me, what are you doing? Bro, don't kill me, let's kill that guy. What the hell, bro, I trusted you. Okay, if this is the way you wanna play, I will find you. Karma, chlapci, tá si vás chytí, to sa nebojte. Justin, teba si budem pamätať. No nič, ideme ďalej. Á, ah, srnka, poď sem. Oh. Tu máš, na? Koľko sa musím chytiť? To je ranená. Okameňujem ťa ako Turek. Na čo si čakala, moja zlata? Daj sem to mesko. Á, ah, týpek. Čas loviť. Počkaj, tu drží niekto. Hej, zdenčí. Nice, nice. Thank you, bro. Ha, kurdik. Nejaký Legolas. Oh, mám ho, mám ho. Ešte jeden. Hey, Justin, remember me? And your boyfriend? To bude fajný. Toto bola super čistá karma. Perfekto. Nice. Sponzor dnešného videa je Justin. No poď, ty sa mi hodíš. Tigrík musí byť. A poznáte to, na 12-ku, do tunelu. Vždycky vyberám tunel, aby som zarobil čo najskôr. Počul som niekoho, ale kašľam na to. Idem fajtiť. Idem stretnúť Spacemana. Ty si pravdem na mňa teraz. Jop, dobrý deň. Na čau. Naber, Justin sponzoroval. Dík. Ty si na streche? Do týmu ma povedli. Jo, máš. Poďme, ja, fajti, nechcem teraz, ty kokos. Máme misiu, luky som už vyhral, nechcem ďalšie luky. Týpek náš, dobre? Kámo, toho obereme ako zbojníci. Idem ľavo hore, preskáčem. Čo sprežiť? Má hlavu, dead. Dobre. Ku mne skočil a sa ma zajebal papírov. Som ja. Ja som šiel len okolo, len som kokot videl.
Spravíme si rýchlo nailgany a kuše. Musíme ísť po karty. No. Dobre. Týpek. Welcome to Rust. To sa hlavu. A, pred nami týpek na koni, 250. Aha. Poviem za ním, možno ide po kartu. No, to bude on. Týpek. Má hit. Ďalšie hity. To je on, to je on. Potlačo. Skočil, skočil. Nevidím ho. Má skubu. On má ony potapacky. Ďaleko nebude. To chytíme. Mám môž, skáčem. Je dead. Ukáž. Doma. Kokos! Kokos, 700 lat! A má karty, ty kokos! Môžeme ísť po červenú kartu. Paráda. Ďalšia zastávka, letisko. No, aktivoval, poďme. Super, zavrete. Otváram. Berem kartu. Čakaj, ja si probiem krobno. Čil? Jo, čisté, môžeme ísť. Poďme na outpost, je hneď vedľa. Koľko sme tu hryská psík. To predele. Jaš? Jojo. Zveríš, kde prídu v náročnom čase, kokos. Koľko ti ostalo? O, 60. O, tak to bol... Zle hryzol. A pozrieme sa, chlapci majú už helikoptéru. Vyzerá, že spravili akurát Oilrig. C4, granatomet. Kámo, to musíme nejako vykempiť, alebo im musíme dať. No ale moc mu to nejde, no? Podaj by sa rozjebal. Aha. Ježiš, prosím. Kukus ten dáva. No nič, kúpime zbraň, ideme na to, kámo. Man, please, give me 10 scrap, please. 10. What you gonna give me? Please. What you gonna give me? Skin. Stack it. Skeleton. Оу. Сука, пидорас, блядь. Ой, извини, всё, ты хороший. Shut up. You shut up. Какие токсики, на что си выдавал? Я сам добра, я рад раздам. Прошли сме под земли на water treatment. Červená karta tam však nebola, tak sme šli stavať base. A tu je skali veľa, aha, zober, všetko. Aj. Kámo, tu je parádny výhľad, tu chcem bývať. Na tú base-ku tam, to raidneme, to si nevšimaj. A drevené dvere aj tak. Ježiš, otvorí dvere. Skúvaj sa. No, konia. A, zhorel medveď. Ja slepý som. Že mal. To bude veľký nubko. No. Je čas stávať náš domček. Je taký jumper. No ukáž tú garzonku.
Postavili sme si dom, ale moc sme sa v ňom nezdržali. Je čas ísť na Oilerik, aby sme zarobili dobré zbranie a dobrú techniku a aby sme mali výhodu nad ostatnými. Máme na to iba deň. Naškrabali sme posledný drop na helikopteru a šli sme tam. Niekto tam svieti. Jojo, tam niekto. Dve dvojky majú? Tá je to zo zadu po mne. Pod nami. Plava. To má aj do ryti. Má hlavu? Pod nami je, na jene. Koľko si jeho kolega je mŕtvý, čo tam spanikaril? Fakt? Ja úplne mŕtvý. Kokos, ale má inventárik plný, pekne, pekne. Nice. Kde má zbraň? Tu. Dobre. No. Poď, potlačíme. Piče, to je bod, sa zľakol. Type pod nami, vidím ho. Počúvaj, skočíme naraz, hej, zhora. Zľava a zprava. Kde? Tu, kde mierim, na prvom poschodí. Tu. Aha. Tam. Dobre? No. Ready? No. 3, 2, 1, dávaj. Super, kámo, mŕtvy. Počúvaj, kargo ide, nejdeme? Možno. Len pozriem Beňu rýchlo. Ako naschvál, išlo akorát kargo. A to sa viac oplatí. Pozrieme rýchlo Beňu. Nelgana. Vážne? Pozri sa. Ja ti verím. Pozri sa. Tam ja pani, elitky v raste. Dobrá smola. Aj tak to chodí. Takže s pištoľami na kargo, ideme na to. Máme jednu šancu. Elina. Ríti, zle časovanie. Elina sa vidie. Kurva. Máme ich tu. Strieľaj. Má hit. Kurva. Rýchlo hore. Najbal. Čo mieve? Aj druhý. To oni skočili, alebo? Asi jej, kámo. Dead, jeden. Akačko asi. Skočíme, hej, predtým. No. Raz, dva, poď. Nice. Hej, bro, máme to. Nice, pekná. Červená karta. M39. Naložený, poha. L96, Python, prokolnička, náboje, kamo, máme to. Yes, unstoppable. Tento ty kokod, on má N39. Čo tiebe? Čo to bolo top? Kámo, sme ich rozjebali. Tak bud, kámo, tak bud. Nie, on ide sem. No. Tu sú tu. Ten dead? Kámo, mu rozjebalo dvere, si to videl? Áno. Hlava, dead. Ja videl som. Ďalšia to bolo tá. Na 190. Vidím. Ide sem. Ninja. Za tým je. Len čo majú. Dead. No, vidím tam. Nahitovaný je? Kámo, asi odchádza. Či? Čo? Ninja sme odplašili a už sa nevrátili.
Oni boli normálne na Oil Rigu. Oni to nehali tam. A išli na kargo. Oni to nevybrali. Preto sme išli na kargo. Videl som, ako niekto aktivoval bedničku na veľkom rigu. A verím tomu, že to sú určite naši countery. Takisto ako my sa uchamtili, videli kargo, vykašľali sa na loot a prišli sem. Treba to ísť pozrieť. Kámo, som si istý na 100%. Jo, otvorené. Aj? Som ti vravil, kámo. Sa mi to nezdalo, že mali červenú kartu použitú a Oil Rig nič nevybral. Čiže kde mu nájsť? Boltka. Nájsť. LR-ko. Železná maska. Paráda. Zobrali sme Oil Rig aj cargo a šli sme domov ako najväčší frajeri. Sused ťaží, vidím ho. Idem ukázať silu AK-čka. Typek dead? Aj ten druhý. Možno pôjdem deep. What the fuck, bro? What the fuck, bro? What are you playing, guys? We are playing raz, bro. Mám ty si. Nice. Ale zároveň ma do prdele. Bro, how? How? That's impossible, bro. Kukus, ale sú naložení celkom dobre. Taký zdravý eco raid. Ja som doma už. Dobre. Oh. Dead. Čo je tam? Ďalší. Ty kokot. Skapal si? Nemal som nič. Heli tam stále sú, čo? Predele. Jo. Asi sme priťali na seba veľa pozornosti. Prišiel nám nečakaná návšteva. On sa vyjadže ma som tam, hej? On 3 AP. Kúkos, mám timer, skúsim zvonku. Pri bejskej, Tomik? No, on ma stratil Tom, snáho tak. Mám 30 minút. Smola, no. Dobre časovanie pre nich. To je rast. Raz si hore, raz si dole. Dobrá vec je, že ľud je v bezpečí. Dobre. Náboje, náboje. Čo máme? Máme takom nič. Akačko. 8 nábojov. 8 nábojov, no. A zničené, takže... Náboje sú bez zavretej, ktorá je raidnutá. Nie 8, 12 nábojov. To by malo stačiť. Jeden dead. Dead. Dibičku mám. Bol čas vybrať loot srednej tej bejsky. Dobre. Mám to. Dobre, som tu. No, začni. Pomaličky sme preniesli celú bejsku. Máme náboje, zbrane a takisto veľa materiálov od nich. Takisto nám zobrali iba jednu helikopteru, tak sme pre ňu postavili rýchlo garáž. Všetko bolo na rýchlo, nebol čas premýšľať. Hyeny sú hladné. Ani sme si neoddychli a začalo to znovu. Double lava dead. Ďaleko bejsky atakovali spacemana. Môže sa pozrieť z jeho pohľadu. Double lava dead. Nie sú, nie sú.
Poďme ich potlačiť. To asi budú oni, že? Len tam niekde preletel. Na S-ko. Let. Artix. Je... Vlk ma zabil! Čo ti jebe? Ber to, rýchlo odobiť, čo chodí. Mám všetko. Kámo, tyto zveram tu jebe v tej hre, neznášam tie zvery tu. Spomínaj čerta. Čo? Fú, ale som doma, ti jebe to, čo bolo? Díži brácho, akože je asi dobre. Poviem to tu uložiť trochu. Ak ste došli ja sem vo videu, verím, že sa vám páči. Like a podpísanie na kanál by mi veľmi pomohlo. Bolo by to super a takisto by ho to motivovalo ísť ďalej. Ďakujem. Robil som výskum okolia a menšie farmenie a zrazu... Dopust! To čo bolo? Kuku, dobre dal. Šit, ja. Ty vole, ja som sa posral, ale ja som sa normálne posral. Šit, akože triafal. Neviem, ale sa posral. To bola spaska, ne? Hej. Poďka, idem sa vysrať. Idem sa tu vysrať akorát, tu, v tej budke. No. Tu bol. Pozerám okolie a tak, a zrazu type. Zrazu, no. Vybol sa s paskou. Čo tebe? Kámo, ale stíslo riadne. Takýto šok je lepšie ako dvojité expreso. No nič, naspäť do práce. Si hore, hej? Na, Tomáš. Po tebo. Ideme? Samozrejme, počujeme streľbu ako hladné psy, musíme tam ísť. Tam. Kde tam? 240. Tu je. No, nevždy to vyjde. Ticho. Dorazol. Nevidím ho. Ne, nebude čakať. Musím ísť rýchlo späť. Chlapík mal dobrú mušku. Zabili aj Spacemana. Hneď o mne vedeli. Neviem, ako. Ticho. Som tu. Vyberám. Je dead. Ešte jeden. Pochybujem, že dobehol, ale dávaj bacha. AKčko má svoje? Á, tu je. Všetko, hej, ideme? To tvoje. Aba to tam máš. Kámo, sorry no, to bolo celé moje chyba. Som to tam celkom dosť dojebal. Sa stáva no, nie som posty. Ja som videl tý kokos, čo si tam robí s tým akačkom. Dve bedne na letisku, tý kokos, ideme? To fakt? No. No boli dve, teraz je jedna, hej. Akorát zobrali. Čo? Po mene? Poľme. Kokos. Poľme. Dobre, palivo a poď. A hit. Ovi žije, zavrol sa. Mám, ale mám Thompsona. Mám low. Je dole. Heľ akurát ide do prdele.
Lebo si ho? Kače na strachu. Nie, nie. Jedného som dal, robil. Pozor, nech ho tam. Maha, ma. A hej, ty. Pozor, ťa môže cez tie diery zabiť, hej? Rán, hađe. Skús strieľať tu na Betiho, bo si myslíš, že fajtíme s niekým, ja tam prejdem potichučku. Ty tam? Hej, to one fest. Je, je. Počkaj, však mám granát, ty kokos, mu tam hodím granát. No vidíš. Mám mu to na jeb. Je dead. Nice. Ty si istý, lebo ten granát je si tak. Je dead. Jeble. Má to 7 minút, kamo, 7 minút 30. Zaštujeme na bedňu, pojďme domov, musím dať heli, ty kokos, potrebujeme bomby. Vybrali sme si heli na miesto bedničky. Má hit. Má hit. Ďalší. Jebe! To si nevedel, že nepojde na rakety. Podkopec nám kam padla. Paráda. Už dohorelo? Nie, ešte. To je medveď, to ma kryje. Rakety C4. Uh-huh. A rakety C4. Krása, kokos, zarobené. OK, top. 60 výbušne nábojov, paráda. Raid? No. Poďme pozrieť. Mohli ísť. Poďme. Počili sme raid. To znamená iba jedno. Ideme. Čím tu raid je? Čo s vami? To je ich base-ka vľavo, aby si vedel. Tá s tým linom. A rejďa toto? Hej. To už to rejdli. Ticho. Nie, nie sú tam dvere. Strechu rejďa. Ticho. Jeden dead, som low, malá kačko, full gear. Daj druhého. Dve, paráda. Paráda bro, super práca ty kokus. Poď, dokončíme to. Ticho, berme a poviem preč, oni sa vrátia. Bejsku sme redli a zobrali sme, čo sme mohli. I čas ísť vonku a očakávali sme, samozrejme, kemperov. Ready? Jo. Čaká, prebijeme sa. Oh. Trafú ma. Som dead. Dead. Som mŕtvý, je to na Spacemanovi. Mám tu voľný pacak. Ja som hovoril, že budem kempiť. Dobre, krvý je.
90 sekund. Zvládneš to? Hej. Tvoje healy. Ja mám healy, ja som zastal. Zober moje healy. Lava dead. Není. Je. Mám ich. On má L-ku, by the way, zotne. Ja. Sekundu. Lava. Musíš sám podísť. Lutím. Healujem sa. Je správa dead? Nie, je správa dead. Idemo. Zabil som ho asi. Hej. Alô, Matieš. Dal som hlavu prvý. Player. Yeah, killed, mŕtvy je. Pomáda pričo už. Ideme na bandit? Nie, nemôžem. 5 minút. Boj, sme vyhrali a Space to dneska zahral na pána. Na výbornú. Dobrá tímová práca, na to všetko. Kamo, sejvila strašne tá L-ka tvoja. Ne? No. Kamo, ale si ich rozjebal dneska. Kamo, dobre. Tu typek? A ja tu? Ty kameňom, kamo. Naked. No strašíme ho. Búm! Hoď mu niečo. Typek musel vidieť, že čo? Tak, choď poň. Otvára? Áno. Ja tam. Krát. By som mohol dať skočiť. Do airlocku. No, to by som ja robil. Nechceme im dať kačko. Ja by som im tam skočil s C4-kami. No, dobré, poďme. Poďme. Radím ich. Čím je? Co štúrky tam majú? Dvere, nie? No. To nezbyla ani online. Či? No sú online, ale niekde piči. OK, celé otvorené. No. Kabord na narvaná.
Bez tej rakiet, hej. No nie ber to za jedną coś czwórku. Okej. Nie mali sme veľa bumu, ale bol čas čosi porejdiť. Chceli sme ísť spať a boli sme už unavení. Napadlo nás rednúť chlapcov, čo mali AKčka, s ktorými sme fajtili na counter-raide. Bol to? Hej. Dobre, mám. Myslím, že som trafil a je to zamerané. Myslíš? O 6, no. Poďme na to. Dobre. Zabije. Au, dostal zápky. Zezve. Je dead. Je to. Porte. Dobre, nabijam. Tomik. Na večku dvoje tam. Jebať naň, poď. Dobre, mám. No dávaj, púšťaj. Ideme. Poď, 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 poď. Ma zabije tento mig a odkusem ho mám. Trafil. Jojo, trafil som, paráda. Je dead? Nie. Je tam. Zladuje. Sem hodím cez čtvorky. Na stenu. Sem. Tam garáž dory, takže... Nikom... A, je... Jo, mrtvý. Daj tam rakety, do stredu. Strieľam, pozor. Ďalšie. Mám. Ty si. Mám dvere. Raid sme dokončili, ale Spaceman musel súrne odísť, tak som zanesol domov a potom som sa vrátil po loot. Dali sme si high five. Dneska Spaceman zahral na pána. No nič, dobrú noc. Na servery končíme. Ešte malé prekvapenie predtým, než preberem loot. Kempery sú vždy a všade. Mám pocit, že raz sa stal kemperskou hrou iba. Veď nejak čosi bolo, ale žiadny boom a tak celkovo nič moc, ale sme boli spokojní, že sme to raidli a že sme mali super deň za sebou. Dneska bola sranda a dobre sme si pobehali. O tom to celé bolo. Takisto si viete, že mám anglický kanál v anglickej verzii, ktorý môžete nájsť na hlavnej stránke. Veľmi by som si cenil, ak tam môžete ísť a spraviť aspoň podpísanie, nech tam tie čísla rastú a nech to hodíme aj na americkú scénu. Kto vie, možno sa pošťastí. Ďakujem. Prajem vám super deň a super vibe. Čaute.